Takže ahojte. Po veľmi dlhej dobe pridávam ja nejakú recenziu na nejaký produkt z fitness oblasti, sféry kulturistiky, fitness, cvičenia vo všeobecnosti. A dnes by som vám chcel predstaviť Hardcore Tribulus od Protein Nutrition. Mnohí z vás možno nebudú vedieť, o akú značku sa jedná, Protein Nutrition, tak v podstate je to nová značka, aj keď Protein je už na trhu 25 rokov, čiže skúsenosti majú bohaté, tak sa rozhodli spraviť vlastnú značku a teda využívať najkvalitnejšie suroviny, lebo dosť sa teraz špekuluje o tej kvalite surovín, z čoho sú vyrábané doplnky výživy, hej, či už sú to proteíny, alebo aj takéto doplnky na báze nejakej, na rastlinnej báze, ktoré pomáhajú konkrétne tento zvýšiť testosterón a už jen estradiol. Ale čo by som chcel povedať, tak pri tomto nákupe, pri tomto produkte máte 1 plus 1 zadarmo, hej. Druhý mám dole síce, ale proste dostanete za cenu v podstate 1 gratis. Jedná sa vlastne o Tribulus, ktorý je vyrábaný z rastliny Tribulus terrestris, čo je rastlinka, ktorá je využívaná už síce mnohé roky, ale je vo fitness čoraz viac populárna a používa sa práve ku zvýšeniu fyzickej výkonnosti, regenerácie a dokonca zvýšenie libida v tom sexuálnom živote. Užívajú ju aj muži, užívajú Tribulus aj muži, aj ženy, lebo ženám zase pomáha zvyšovať estradiol, čiže tie ženy sa potom vlastne majú schopnosť ako keby ešte rýchlejšie páliť ten tuk. Muži majú zase schopnosť ako keby budovať svaly a zároveň páliť tuk. Pritom a všeobecne má to samé pozitívne účinky, ale vlastne ešte pointa toho, že prečo robím recenziu, reklamu tejto značke, respektíve tomuto produktu, je to, že v dnešnej dobe sa málo kedy stane, že máte v jednej tabletke 1000 mg Tribulusu. Čiže vám postačuje doslova začiatočníkom si dať jednu tabletku za deň a v tomto balíčku máte 100 tablet dostanete zdarma, máte ako keby 200 dávok. Hej, relatívne na 200 dní pre nejakého začiatočníka, čo je veľmi, jak by som to povedal, je to veľmi výhodné. Hej, že cena a kvalita. Tento Tribulus má 95% saponinov. V dnešnej dobe veľmi málo často sa stretávam, že by mali Tribulusy až 95%. Na stránke to majú potvrdené certifikátom, čiže je to akože 100% tak, lebo sa stáva v dnešnom svete, že napíšu, ja neviem, 90 a reálne je tam 80%, hej, ale to vy doma nikdy nezistíte, pokiaľ by ste to nedali na testy, hej, ktoré stoja zase a kopu peňazí. Takže toľko som vám chcel k tomu povedať. Povedal som aj vlastne, že užíva sa to na ten fyzický výkon, na regeneráciu, zvýšenie toho výkonu, sexuálne libido, čiže aktívny sexuálny život trošku podporiť. A podľa mňa je to cítiť, akože bude to cítiť každý, avšak každý musí mať ako keby nejakú rozdielnú dávku. Hej. Postačuje začiatočníkovi aj jedna tableta, niekto pokročilejší môže ísť 2 tablety, 3 tablety, až profesionálni športovci idú možno do nejakých 9-10 tablét za deň. Hej, ale to sa bavíme extrémne prípady. Takže je to podľa mňa výhodné. Je to kvalitné za rozumnú cenu. Toľko by som k tomu Tribulusu povedal. A ostatné značky v dnešnej dobe, tie také najviac kupované na Slovensku, majú povedzme v jednej tablete len 600 mg, takže tých tablet musíte zjesť viac za deň. Je taktiež rozdiel, či je to kapsula, ktorú ja osobne nemusím, že je prášok ešte v nejakej kapsule, aký to označujú v dnešnej dobe, hej, že vegetariánska, neviem aká. Tu je to proste stlačený vo forme tabletky, čo sa mne veľmi akože na ňom páči.
kopu tabletiek a benefity to má fakt dobre. Keď to niekto začne užívať po nejakom čase, to určite bude cítiť a nebude lutovať. Takže trošku som sa takto tu nejak vykoktal. Dlho som nerobil žiadnu recenziu, žiadne video, ale určite odporúčam vyskúšať na stránke Protein.sk, značka Protein Nutrition, novinka na trhu.